V čase, keď bol Ondrej ešte malý chlapček a z brady mu tieklo mlieko, rozmýšľal Ondrík o svojej budúcnosti. Predstavil si, ako jedného dňa bude mať nádhernú žienku. Keď teda Ondrej túto ženu po dlhoročnom pátraní našiel, neodolal jej, bezhlavo sa zamiloval a požiadal ju o ruku. A išiel si so svojou vysnívanou ženou povedať áno. Rodičia moji, vy ste boli a ste aj tými jedinými osobami, ktoré ma videli hneď po narodení, ako sa prevalujem zo strany na stranu. Vy ste ma vždycky milovali, stáli ste za mňou, boli ste mi oporou. Mám vás hlboko vrytých v mojom srdci a veľmi si vážim všetko, čo ste pre mňa urobili. Tak mami, tati, keď som bola menšia, tak som bola odkázaná len na vás, nevedela som si sama pomôcť, potrebovala som obliecť, potrebovala som umyť, nevedela som, ako sa najesť a potrebovala som vlastne vašu pomocnú ruku. Ale teraz je tým ďalším dôležitým človekom, ktorým ste boli vy v mojom detstve, pre mňa Ondrej. Vyzeráš úžasne. Aj tie kvety ti veľmi pristanú. Nádherná si. Rodičia moji, chcem vás ešte aj tak poprosiť, že keď ste pri mne aj stáli pri tých všetkých mojich rozhodnutiach, už to boli dobré, zlé, šialené, menej šialené, tak aby ste stáli pri mne aj pri tomto rozhodnutí. A boli mi taktiež tou oporou, ako je doteraz. Mami, viedla si nás k láske k umeniu. Veľmi rada spomínam aj na tvoju tendenciu spievať pri tom, ako si nám niečo hovorila. Aj tvoje skriknutia boli spevavé. Viem, že si to nehovoríme často, no chcem využiť túto príležitosť. Mám ťa rada, mami, a som vďačná za to, že ťa mám. No, tati. Si pre mňa naozaj príkladom, ako robiť veci s láskou, v skrytosti, ako sa dá byť lepším človekom so srdcom na správnom mieste. Som v tomto ohľade naozaj hrdá, že môžem byť práve tvoja dcéra. Ďakujem ti, tati. Ondrej a Miriam, ste rozhodnutí žiť ako manželia v úprimnej láske a vo vzájomnej úcte po celý život. Ste ochotní s láskou prijímať deti ako Boží dar a vychovávať ich podľa Kristovho evanjelia a zákonov jeho cirkvi? Áno. Áno. Keď teda chcete uzavrieť posvätný manželský zväzok, podajte si ruky a pred Bohom a jeho cirkvou vyjadrite svoj manželský súhlas. Ja, Ondrej, beriem si teba, Miriam, za svoju manželku a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem verným manželom a že ťa nikdy neopustím. Ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe.
a že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života. Ja, Miriam, verím si teba, Ondrej, za svojho manžela a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem vernou manželkou, že ťa nikdy neodpustím. Ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe. A že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života. Pred nejakým časom ste sa aj vy vydali na takú veľkú cestu, na pešiu púť do Santiaga Compostely. Zrovna dnes máme aj sviatok svätých apoštolov Filipa a Jakuba. Jakub to je ten Santiago. A teraz sa vydávate na ďalšiu cestu spoločným životom. Doteraz ste išli tak každý sám za seba, ale Pán hovorí, že manželia, že už nie sú dvaja, ale stávajú sa jedným telom. Že už máte vykročiť spoločne. Pred oltárom nášho Pána Ježiša Krista prisahám, že svoj manželský sľub dodržím. Tak mi Pán Boh pomáhaj. Pred oltárom nášho Pána Ježiša Krista prisahám, že svoj manželský sľub dodržím, tak mi Pán Boh pomáhaj. A život je o vzťahoch k Bohu, k ľuďom. Musíme komunikovať a niečo do toho vzťahu obetovať. Nie len teraz na začiatku, keď je všetko pekné, ale celý život. To vám vyprosujem, aby ste ozaj udržovali tú komunikáciu medzi sebou a najmä s Pánom Bohom. To je tak povediac taký ten jediný milostný trojuholník v manželstve dovolený. Tak ten si udržujte a Pán vás povedie cestou životom, aby ste prišli do toho cieľa, do tej večnosti. Miriam, príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Ondrej, príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Boh Abraháma, Boh Izáka a Boh Jakuba, nech v Kristovi upevní a požehná tento váš sľub, ktorý ste vyjadrili pred cirkvou. Čo Boh spojil, nech človek nerozlučuje. Milí kamaráti, milá rodina, milá Miriam a milý Ondrej. Manželstvo. Nie je to len spojenie dvoch svetov, dvoch zázrakov života. Je to Boží plán. Ako by to bolo včera, keď mi Miriam povedala, že bola s nejakým Ondrejom vonku, že nejako tuší, že sa mu páči a že tuším aj on jej. Miriam, vtedy mi padla sánka, mala 22 rokov, zrovna tak ako ja dnes. A za každým nádejných nápadníkov odpalkovala tak, že si u nás doma získala titul ťažkej husy na šklbanie. Úprimne som neverila, že budete spolu chodiť, ale Ondrej, musím uznať, že sa ti podarilo nemožné. Získal si srdce mojej nedobytnej, cieľavedomej, tvrdohlavej a vždy rozžiarenej najstaršej sestry. Ondrová legendárna teória: na dezert sa vždy nájde miesto, lebo koláčik nejde do žalúdka, ale do srdiečka. A dnes si Ondro našiel ten najdôležitejší koláčik v živote, Miriam. Miriam, dostávaš po svoj bok muža, ktorý skrýva obrovské dobré srdce. Samozrejme, musí byť obrovské, veď sa mu tam roky museli zmesiť všetky tie koláčiky. Miriam Ondrejovi padla do oka a po vianočnom večierku sa rande rozbehli ako po masle. Do nášho bytu začali pomaly takmer každý týždeň prichádzať rúže. Niekedy som ich pre Miriam prevzala i ja, keďže som jediná bola doma, trápiaca s bakalárkou v tých ponurých januárových dňoch. Nadšená pre moju kamošku samozrejme,
ale je trochu mrzutá, že ja nemám ani bakalárku, ani rúže. Everything is beautiful. Everything is beautiful. V mojich očiach ste si vybudovali niečo výnimočné. Vzťah taký energický, že by sa dal nazvať bombou. Vzťah plný rešpektu, trpezlivosti a úprimnosti. Vzťah plný Božej lásky. Miriam a Ondrej ma ich láskou veľa naučili. Ako je dôležité sa spoznať. V okázalostiach plesovej sezóny, či v blate Svetojakubskej cesty, obklopený štípajúcimi komármi a bolestiami hneď niekoľkých končatín. Myslím, že osobne sa o láske mám stále veľa čo učiť. Ale tá vaša mi dáva nádej. Veriť v lásku a kultivovať ju. Spojil vás Boh. Cítim, že je medzi vami. A ja sa neviem dočkať, kým uvidím ten krásny obraz života maľovaného vašimi dušami. Everything is beautiful.